Čaute všetci moji fanúšici, tu je Matúš TCT. Prišiel som o všetky moje peniaze. Je to pravda, z časti. Moje tricking workshopy, hej, prenajímanie gymnastických hál na 4 hodiny, je to drahé jak sviňa. Dávam tam štvorciferné číslo, merch, znova, štvorciferné číslo, extrémne drahé. Z workshopov reálne zarobím tak na pizzu. Druhú časť peňazí som dal do krypta, do meme coinov, do stablecoinov, whatever. To nikoho nezajíma. Koľko mám teraz peňazí na účte? Prečo som to urobil? No proste, lebo chcem byť hladný. Proste človek, ktorý nemá na stole jedlo, tak potom to jedlo bude vyhľadávať. Má tú motiváciu, aby to jedlo išiel nájsť. A to nie je len doslova, ale aj metaforicky. A aby som zbohatol, tak nemôžem vidieť tie peniaze. Keď vidím peniaze, tak som taký, že OK, mám veľa peňazí, chillujem. Ale keď nemáš peniaze, tak si taký, že damn. Otváram novú sériu Matúš motherfucking TCT vlogy a budem vlogovať všetko, mám piči, dneska som bol na tréningu. Čo urobí človek, ktorý nemá peniaze a chce ušetriť peniaze, ale je hladný? Kam sa ide najesť? Viete, prečo sme kasíne? Lebo toto kasíno má zadarmo švédske stoly, čiže zadarmo jedlo. Zajal museli anci s džemom a paprika s rýžou, knedlou, mesom, javorinu, aj guys. Ešte si sa to na mňa pozerajú, aký som k***a, prečo sa točím v kasíne, ale oni nevedia moju taktiku, ako sa stať bohatý. Ja tu nejsem na to, aby som gambul. Som tu tajne, ako agent. Čiže keď ste tu, nemôžete podľahnúť tomu, aby ste začali točiť. To, ak sa ho stane, tak to piť. OK. Tie palacinky neboli najlepší nápad. To bola celkom píčovina. Najedený som a teraz veľmi dôležitá časť tejto misie je výjsť z tohto kasína nepodozrivý. Nepodozrivý z toho, že ste nič nepretočili a iba ste sa prišli nájsť. Čo je veľmi veľká šanca, že vás budú podozrievať, lebo som tu reálne tak 5 minút. Spôsob, akým to urobím, je ten, že treba výjsť rýchlo a nasraný. Potom si budú myslieť, že ste pretočili všetky peniaze, ktoré máte a nebudú vás obťažovať, lebo máte nervy ako... Odišiel som jak šéf. Najedol som sa zadarmo. Jak žebrák, ale... Prišiel mi merch! Prišiel mi Matúš TCT merch, ktorý sa bude predávať na mojich workshopoch, ideme sa na ňo pozrieť. By the way, nemať peniaze na účte není zas... Nie je to taká sranda, ako som si myslel, že to bude. Som veľmi rád, že mi dneska došla výplata z vystúpení YouTube a všetkoho možného, lebo nemať peniaze na jedlo a odísť domov, keď ste s kamarátmi v meste, není úplná zábava. Naspäť k merču. Yo! Čiže TCT, Phil413, John 666, label, sick as fuck, you already know that's how it goes. Matúš motherfucking TCT, sa shit. A ešte mám čiernu verziu. Merch sa zatiaľ bude predávať iba na workshopoch, lebo sa mi nechce vôbec riešiť e-shop. Časom isto aj to príde. Preto sa ešte nejaká sick shootovka mi prišla. Ed Hardy. Sick as fuck. Má tu také kamienky. Stála ma 55 €, čo je celkom veľa. Na moju finančnú situáciu, ktorá ešte pred pár dňami bola... Došli mi akurát nohavice, na ktorú už hrozne dlho čakám a týpka mi povedala, že musím zaplatiť colný dlh, na ktorý nemám hotovosť, tak idem teraz do bankomatu a potom na poštu si ich prevziať. Dúfam, že budú dobre vyzerať, lebo má stále 150 €. 150 €, extrémne sa na ne teším, vyzerajú jak z Matrixu, Cyberpunku. Však ešte nie sú ani otvorené, čo ja robím, ty kok. To sa mi iba zdá, lebo tie nohy sú fakt krivé. No dúfam, že budú na mne vyzerať dobre a nie jak pozdinutí. Nechajte sa ma tešiť do piče, stále ma 150 €. Aspoň na ten jeden deň, dneska sa chcem tešiť. Dneska veľmi nečakaná vec, ale som u Braňa Čevelu a ideme točiť YouTube video. Ja by som aj ukončil, lebo mňa sused, že vyjebe Ale dobre bude. Sused nech drží byť. Dotočili sme video, zhodnotili sme influencerov slovenských, všetkých žebrákov. Čiže po popisku budete mať
link na toto video. Už je nedeľa 18.1. Za chvíľku mi začína workshop, za chvíľku začnú prichádzať deti. Tu už aj kamoš Paťo. Ja som Paťo. Ideme predávať merch. Vyzerá to sick as fuck, ľúbi sa mi, jak to vyzerá. Ja budem túto robiť registračky. Nič, teraz 4 hodiny s deťmi. 3, round, ojojoj, si prepálil. 3, tornádo. Už mám po nácviku a zastavil som sa na McDonald's, lebo som proste tučný. Kámo, majú nejaký nový McCrispy Creamy Barbecue Deluxe. K tomu som si dal nuggetky. Bože! Obézny Matu! Natočím vám ešte z piatku, čo je pozajtra, event, na ktorý som načvičoval dneska. Je ďalší deň a cítim sa otrasne. Cítim sa tak, že by som najradšej prestal existovať a najradšej by som ležal v posteli. Ani to nie, ani to sa mi nechce robiť, lebo mám potom výčitky, že nič nerobím. Najradšej by som prestal existovať a neviem vôbec kvôli čomu sa takto cítim, takto prázdne, takto zle, takto negatívne, takto bez sebavedomia. Pár dní viem byť úplne super a plný života, produktívny, zábavný, všetko super. A jeden deň sa proste ráno zobudím takto a mám chuť si... Ja len nechcem, aby sa mi striedali tie nálady, chcem mať konzistentnú náladu. Konzistentné nastavenie. Proste, čo to sakra je z mojej hlave? Vybehol som von a kúpil som si ashwagandu, rybí olej a zázvorový turmeric shot, 2x rybí olejček. OK, a ešte dáme ashwagandu. Dobre. Žiadna depresia ma nedostane. Žiadna úzkosť, život je fajn, kurva. Buď rád, že nemáš rakovinu, buď rád, že nemáš toto, tamto. Si zdravý, máš peniaze, aby si mohol kúpať kokotské suplementy. Poď, prosím, Matu, všetko je super, let's get it. 3, 4, tornádo, go! Super, ešte sa napíš. Nitra Freaking Workshop je extrémne cool, dostal som super darčeky. Je to... bločka, na ktorej je napísané TCT, veľmi zlaté, veľmi si to cením. Takže som dostal Kinder Buena, čiže týpek vedel, čo mám rád, čo extrémne som sa potešil. 5 hodín odlietame do Alicante a tam začne jedno z mojich najlepších videí na YouTube. Tešte sa na video z Alicante. Ambasadorka, fashion blogerka a piča.